Na bankovom trhu v Európskej únii medzi krajinami eurozóny a mimo eurozóny stále sa platia príliš veľké poplatky. Aj z toho vidieť, že euro, naša spoločná mena sa oplatí, lebo sme ušetrili tieto poplatky za platby v rámci eurozóny. Keď ale napríklad aj naši občania pracujú v Česku a posielajú svoje peniaze domov, tak zo 100 eur platia viac ako 8 eur len bankový poplatok. Takýto náš občan, ktorý je v Bulharsku a pošle 100 eur na Slovensko, platí až 20 eurový poplatok. Je to teda absolútne diskriminujúce a je dôležité, aby sme túto oblasť takisto pozitívnou reguláciou ovplyvnili tak, aby banky si nemohli účtovať nekonečné poplatky, ale samozrejme dlhodobým cieľom je, aby aj tieto krajiny vstúpili do eurozóny a odpadli akékoľvek medzibankové poplatky.